Maďarsku pokračuje rozklad právneho štátu. V Poľsku je naďalej ohrozená nezávislosť súdnictva a trestne stíhaný český premiér je v konflikte záujmov. Aj v roku 2020 Európska únia upozorňuje, že stav demokracie v štátoch Vyšehradskej štvorky sa nezlepšuje. Čo s tým chce urobiť Európsky parlament? Dobrý deň, milí diváci a poslucháči, vážený host. Vítajte pri ďalšom vydaní pravidelnej diskusnej relácie Globus o zahranično-politických udalostiach, ktoré trápia svet a Slovensko v ňom. Sme radi, že nás pravidelne sledujete ako video na webovej stránke časopisu Týždeň, alebo nás počúvate ako podcast na vašich obľúbených platformách. Dnes bude v Globuse reč o tom, či a ako by mali inštitúcie EÚ potrestať Babiša, Orbána a Kaczyńského za to, čo robia, a či nehrozí, že ich tým len posilnia. Nielen o tom sa dnes budem rozprávať s poslancom Európskeho parlamentu Michalom Šimečkom, členom frakcie Obnovme Európu Renew Europe, doma na Slovensku pod predsedom Progresívneho Slovenska. Dobrý deň, vítajte. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Dobrý deň. Ďakujem aj ja, že ste prišli. Michal, vy ste v Europarlamente členom výboru pre občianske slobody, spravodlivosť a vnútorné veci, známy výbor LIBE, ale ste aj hlavným spravodajcom Európskeho parlamentu pre ochranu demokracie a právneho štátu. Tento týždeň ste spolu s kolegami v Europarlamente v uznesení upozornili na to, že stav právneho štátu v Maďarsku a Poľsku sa ďalej zhoršuje. Tak ešte predtým, než podrobnejšie skomentujeme situáciu v Maďarsku a Poľsku a Česku ešte k tomu aj, vysvetlite nám prosím, čo je podstatou tohto uznesenia, čo vás k tomu priviedlo dať takúto rezolúciu? Tak ten základný impuls je ten, že Európska únia sa nachádza v kríze svojich vlastných hodnot. Že napriek tomu, že máme všetky možné nástroje, ako koniec koncov ten slávny článok 7, napriek tomu, že padá kritika na hlavu, dajme tomu, premiéra Orbána alebo vládnej strany PIS v Poľsku, tak tá kríza demokracie v Európskej únie a kríza právneho štátu pretrváva a prehlbuje sa. Není to iba otázka Maďarska a Poľska, je to napríklad aj problém Malty, ktorý koncom roka vybublal po neúspešnom, dlho neúspešnom a marennom vyšetrovaní zavraždenej novinárky. A toto všetko je veľmi nebezpečné pre budúcnosť Európskej únie, pretože koniec koncov kvôli tomu sme do Európskej únie ako Slovensko vstupovali, že je to klubom, že je klubom liberálnych demokracií, kde funguje nezávislosť súdnictva, polície, prokuratúry, a že je to právne spoločenstvo a spoločenstvo hodnot. A v momente, keď to už neplatí a keď máme medzi sebou členské štáty, ktoré jednoducho porušujú tieto základné princípy, tak nemôže Európska únia v tomto rozpoložení prežiť dlhodobo. Citujem teraz ešte z tej rezolúcie, kde sa píše, že doterajšie diskusie Rady EÚ so zástupcami Poľska alebo Maďarska neviedli k zlepšeniu v oblasti rešpektovania základných hodnôt Európskej únie. A na čo ste teda vyzvali napríklad Európsku komisiu alebo Radu EÚ? Čo požadujete? Ten problém spočíva v tom, že všetci cítia, že v Maďarsku, v Poľsku a aj v niektorých iných krajinách to není všetko v poriadku. A malo by sa to riešiť cez ten tzv. Článok 7, čo je procedúra, ktorá bola spustená proti Poľsku a proti Maďarsku v uplynulých rokoch. A malo by to prebiehať tak, že členské štáty v Rade budú viesť akýmsi spôsobom dialog s Maďarskom a s Poľskom, kde ich budú nabádať, aby napravili niektoré problémy a bude to niekam smerovať. Ten problém je v tom, že tie diskusie prebiehajú na Rade, ale sú veľmi neefektívne, sú veľmi neštrukturované, nikto nevie, kam to vlastne celé smeruje. Minulý pol rok, keď bolo fínske predsedníctvo, tak týchto stretnutí, tzv. Hearingov na Rade medzi ministrami zahraničných vecí boli, myslím, 2 alebo 3, ale tá situácia sa nezlepšuje ani v Maďarsku, ani v Poľsku. Preto sme vyzvali predovšetkým členské štáty, lebo je to ich zodpovednosť. Je to zodpovednosť všetkých členských štátov a vlád, vrátane Slovenska, aby jednoducho chránila tieto hodnoty. Preto sme vyzvali Radu a členské štáty, aby tieto hearingy alebo tieto vypočúvania v rámci článku 7 mali väčšiu štruktúru, boli jasne zadefinované takzvané odporúčania Poľsku a Maďarsku aj s deadlinami, dokedy majú určité zmeny urobiť, lebo to, čo sa deje teraz, to sa deje už niekoľko rokov, je, že tie vypočúvania nikam nevedú. Tak to bol aj hlavný impuls tej rezolúcie a to je tá požiadavka. A tá druhá požiadavka, veľmi dôležitá, k tomu sa asi dostaneme, je, aby Európska únia a všetky inštitúcie dospeli k nejakému novému, silnejšiemu a systematickejšiemu mechanizmu na presne ochranu týchto hodnôt, ktorý bude platiť pre všetky členské štáty,
a nie len teda pre tie problémové. Inými slovami, Európska únia potrebuje mechanizmus pre demokraciu, právny štát a základné práva. Čo by malo byť teda jeho úlohou? Akési každoročné, nezávislé, nadstranícke hodnotenie toho, v akom stave sme? Presne tak. A tam treba povedať niekoľko vecí. A je to veľmi dôležité aj pre Slovensko. Koniec koncov ani my nie sme dokonali, veď sledujeme všetci každý deň, čo sa deje v procese s Marianom Kočnerom a inými obvinenými, čo všetko sa dozvedáme o stave právneho štátu na Slovensku, o stave súdnictva, prokuratúry. Čiže aj my máme nejaký problém a koniec koncov viem si predstaviť, že žiadny členský štát, alebo minimálne sú aj iné členské štáty, okrem Maďarska a Polska, ktoré majú nedostatky a podľa mňa je správne a férové, aby existoval nejaký objektívny mechanizmus hodnotenia, ktorý bude platiť pre všetkých, kde sa bude na tieto nedostatky poukazovať a nabádať sa k náprave. Každoročne na základe jasných a spoločných kritérií. Presne preto, aby Polsko alebo Maďarsko, ako to dneska aj nemohli povedať, že na nás ste si zasadli, nás kritizujete, lebo dajme tomu preto, lebo odmietame hĺbšiu integráciu Európskej únie alebo odmietame migračnú politiku Európskej únie. Nie. To musíme úplne jasne vedieť povedať, že môžu byť v Európskej únii vlády konzervatívne, môžu byť socialistické, môžu byť proimigračné, môžu byť antimigračné, to je všetko úplne v poriadku, ale musia všetky dodržiavať, pretože k tomu sme sa zaviazali, nejaký základný súbor tých hlavných hodnôt, medzi ktorými je právny štát, nezávislosť súdnictva, sloboda tlače, sloboda volie mimochodom. Že toto sú veci, ktoré jednoducho musia platiť, inak tá Európska únia nemá zmysel. Poďme podrobnejšie do Maďarska ako prvej krajiny. V prípade Maďarska znepokojujú europoslancov najmä stav nezávislosti súdnictva, slobody prejavu, ale aj menšinových práv, ako aj korupcia, situácia migrantov a utečencov. No ale aká bola odpoveď z Maďarska na toto vaše včerajšie, nahrávame v piatok, ale tento týždeň sa to vo štvrtok, na toto vaše včerajšie uznesenie. Odpoveď z Maďarska bola takáto. Uznesenie Európskeho parlamentu, ktoré voči Maďarsku a Poľsku schválili poslanci v Štrasburgu, je iba ďalším, citujem, vyvíjaním nátlaku promigračných síl na Maďarsko, povedal poslanec za Fidesz Baláš Hidvégi v Európskom parlamente. Uznesenie podľa jeho vyjadrenia je výsledkom úzkej spolupráce síl presadzujúcich prisťahovalectvo s ľuďmi, ktorí sú napojené, a opäť to padlo to meno, na finančníka Georgea Sorosa. Čo vám, keď počujete takúto odpoveď, hovorí takáto odpoveď? Tak ona je to klasická Orbánova propaganda už niekoľko rokov. Samozrejme nič nové. Tam dokonca padli ešte na tej diskusii aj neuveriteľné reči o tom, že to je podobne ako za totalitného režimu, že Európska únia trestá tých, ktorí majú iný názor napríklad na imigráciu alebo niektoré iné európske politiky. No to je presne to, čo som sa snažil povedať, že to vôbec nesúvisí s migráciou. Aha. Tam ide o presne veci ako sloboda súdnictva, sloboda tlače, koniec koncov aj sloboda akademického prostredia. Tak Maďarsko vyhnalo, alebo Orbánov režim vyhnal z Maďarska univerzitu. To je niečo, čo sa v členskom štáte Európskej únie, kde by mala platiť akademická sloboda, jednoducho nemôže stať. Sú tam veci, ktoré sa dotýkajú slobody médií. V Maďarsku dnes fakticky už nie je sloboda médií. Všetky nezávislé slobodné médiá, ktoré tie významnejšie, ktoré predtým existovali, sú už zničené. V zásade maďarskí poslucháči alebo maďarskí diváci do veľkej miery môžu pozerať iba propagandu vládneho režimu cez verejnoprávne alebo iné televízie. To sú presne veci, ktoré koniec koncov sme si pamätali aj z časov mečiarizmu. My sme to zažili v istej fáze. Teraz je to už o mnoho v Maďarsku vypetejšie. A sú tam aj niektoré iné zmeny, ktoré sa pripravujú, napríklad, ktoré sa týkajú centralizácie Maďarskej akadémie vied. Presne. To opäť zasahuje do slobody bádania vedeckého. Sú tam zmeny, ktoré sa týkajú administratívnych súdov. Opäť snaha o väčšiu politickú kontrolu nad súdmi. Ale ten režim v Maďarsku sa upevňuje už niekoľko rokov. Aj to naozaj není nová vec. A v zásade doteraz Európska únia nenašla žiadny spôsob, ako Orbána primäť zmeniť kurz. Ja si myslím, že jediným politickým v tejto chvíli politickým telesom, ktoré má nejakú páku na Orbána, je Európska ľudová strana, ktorej je Orbán stále súčasťou.
a tam je aj zlyhanie. Hneď sa k tomu dostaneme. Vy ste vymenovali viacero príkladov. Ja len teda poviem, že to nie je iba o Európskom parlamente alebo inštitúciách Európskej únie, ale aj prestížna ľudskoprávna organizácia Human Rights Watch aj vo svojej výročnej správe za rok 2019 hovorí o zhoršení právneho štátu v Maďarsku na konkrétnych príkladoch. Alebo poďme ďalej. Agentúra Európskej únie pre základné práva konštatuje, že v Maďarsku aj naďalej pretrváva diskriminácia Rómov v oblasti bývania, vzdelávania aj verejného zdravotníctva. A mohli by sme takto pokračovať. Spomeňme, nadácia Otvorenej spoločnosti sa v máji 2018 musela presťahovať. Presne tak. Teraz pred pár dňami, ak si správne pamätám, tak Európsky súdny dvor, generálny advokát Európskeho súdneho dvora vydal stanovisko, o ktorom jednoznačne hovorí, že maďarský zákon o mimovládnych organizáciách, teda o občianskej spoločnosti, je porušením princípov Európskej únie a porušením dokonca aj princípov voľného pohybu a voľného toku kapitálu, pretože ten zákon prikazuje mimovládnym organizáciám si vždy písať, že majú zahraničného donora a vykazovať to, čo ide proti pravidlám Európskej únie. Takže tých príkladov je samozrejme mnoho a množia sa a je ich stále viac. A Európska rada, európsky premiér, európske vlády doteraz jednoducho okolo toho len tak tancujú. Orbána nevedia mu nič reálne povedať. Orbán sa cíti stále silnejší. A to si myslím, že nemôže byť vnímané inak ako aj zlyhanie Európskej únie. Ďalší dôkaz, ako silnejší sa on cíti. Vládna strana Fidesz má pozastavené členstvo v Európskej ľudovej strane. Teda frakcii alebo skupine Európskeho parlamentu, ktorá je najväčšia, naozaj najvplyvnejšia. A má to zastavené od marca 2019, teda od marca minulého roka. Bolo to v reakcii na billboardovú kampaň maďarskej vládnej strany, namierenú proti vtedy ešte šéfovi Eurokomisie Jeanovi Claudeovi Junckerovi, aj proti Georgeovi Sorosovi, samozrejme. No a teraz je zaujímavé, ako na toto celé reaguje Orbán. On hovorí, že ale čo vy chcete, EPP, že však to vy ste sami v kríze a my sa niekde už podejeme. Tak čo si vy myslíte, môže EPP ešte nejakým spôsobom zatlačiť na Fidesz v tomto? Ja si myslím, že teraz už jedinou možnou cestou, a tak ako aj čítam tú situáciu aj z debát s kolegami v parlamente, mi vychádza jediné, že Fidesz v EPP skončí. Uh-huh. Možno to nebude zajtra, možno to nebude budúci týždeň, ale bude to v horizonte týždňov. Myslím si, že aj po tom hlasovaní, ktoré tento týždeň v Štrasburgu prebehlo, kde tá rezolúcia, o ktorej sme sa bavili, prešla drvivou väčšinou, myslím, vyššie 400 hlasov, vrátane poslancov EPP. Čiže už je z toho zjavné, že ani ich vlastní kolegovia europoslanci ich nepodržali a myslím si, že to je neudržateľné už, aby Fidesz v EPP zostával. Otázka je, že kam teda sa jeho europoslanci presunú, ako sa tie sily preskupia, ale myslím si, že aj vzhľadom na to, že novým šéfom EPP je Donald Tusk, bývalý predseda Európskej rady, bývalý poľský premiér, o ktorom sa dá povedať čokoľvek, ale je to presvedčený Európan a demokrat, ktorý bude chrániť európske hodnoty. Aj preto si myslím, že je neudržateľné, aby Fidesz, ak radikálne nezmení politiku, zostával v EPP. Boli aj niektoré viaceré členské strany EPP, ktoré požadovali až vylúčenie Fideszu. K tomu samozrejme nedošlo na pozadí vlaňajších eurovolieb. Manfred Weber, tiež vplyvný politik EPP, povedal, ak niekto chce patriť k nám, do Európskej ľudovej strany, musí ctiť jej hodnoty. Ale pán Šimečka, vysvetlite mi prosím vás slova Antonia Tajaniho, bývalého predsedu Európskeho parlamentu. A teraz je on podpredseda EPPčky, Antonio Tajani? Predpokladám, nie som si úplne istý, ale Vysvetlite mi prosím vás jeho slova. On označil za mimoriadne nespravodlivú skutočnosť, že Európa spochybňuje stav právneho štátu v Maďarsku a pričom je zhovievavejšia voči Malte, kde je ľavicová vláda. No tak čo týmto sleduje Antonio Tajani? De facto si zastal Fidesz a Orbána. To sú také vnútroparlamentné hry stranické, ktoré podľa mňa nie sú až tak dôležité. Tam ide o to, že áno, na Malte je problém. Ako som to aj spomenul na začiatku, Malta, ako sme sa dozvedeli v posledných dvoch rokoch po vražde novinárky Daphne Caruana Galizia, je ovládaná zopár oligarchickými skupinami, ktorých, ako sa ukazuje, súčasťou, alebo na ktoré bol napojený aj boli napojení aj ľudia blízki premiérovi, ktorí, dá sa povedať, už dnes zasahovali do vyšetrovania. Preto to tak dlho trvalo, ešte oveľa dlhšie, oveľa pomalšie než na Slovensku. No určite. Vyšetrovanie novinárky. No ale tá pointa je v tom, že premiér Jozef Muscat je zo strany socialistickej. Áno. A preto aj politici EPP napadajú týmto spôsobom socialistov, že ako to je, že kritizujete Orbána a nekritizujete vlastného maltského premiéra. Tak toto je súčasťou trochu tých hier, ktoré sa v parlamente hrajú. Za seba môžem povedať, že by sme mali byť rovnako prísni
na Maltu a podľa mňa aj tam teda Európska únia zlyhala, že to nechala dospieť až do tohto bodu, keď musel teda premiér odstúpiť za veľkých protestov a naozaj veľkej kritiky. Ja si myslím, že treba byť prísny, treba merať rovnakým metrom na všetkých, bez hľadu na tú, ktorej sú politické skupiny. Posledná vec k Maďarsku ešte. Ak Orbán hovorí, že európski ľudovci, kde majú pozastavené to členstvo Fideszáci, európski ľudovci podľa Orbána strácajú sílu, pretože čoraz viac smerujú k liberalizmu, socializmu a centrizmu. Kde by mohol Fidesz teda skončiť? Vy ste to začali, ale nedokončili, lebo som vám skočil do reči, že kde by teda Fidesz v takej frakcii, skupine mohol skončiť? Ak tam sú rôzne dohady, neoficiálne kuloárne reči o tom, ako sa síly preskupia. Ja neviem, asi naozaj treba počkať, tak tam je niekoľko možností. Je frakcia ID, čo je skupina skôr krajne pravicových politických strán, kde patril aj Nigel Farage a jeho Brexit Party. Uh-huh. Potom je frakcia ECR, európskych konzervativistov, konzervatívcov a reformistov, kde tiež patria niektoré strany toho konzervatívnejšieho typu, ale naozaj uvidíme. Necháme sa prekvapiť niekde buď do týchto dvoch strán. Nemyslím si, že Fidesz pôjde cestou založiť vlastnú politickú frakciu a prípadne s nejakými ďalšími, ale Orbán ukázal, že dokáže prekvapiť, tak uvidíme. Často sa rozprávam aj tu v Bratislave, ale aj s niektorými poľskými kolegami o situácii v Poľsku a zatiaľ sme sa vždy zhodli, že nie je ani zďaleka taká vážna ako v Maďarsku. Vieme, že v Poľsku naďalej vychádzajú veľké a prestížne opozičné denníky. Máme tam aj opozičnú televíziu. V Poľsku máme aj odvážnu občiansku spoločnosť. To ale neznamená, že by v Poľsku nebol problém so súdmi. Európska komisia ešte v decembri 2017 a vy ako Európsky parlament si sa potom k tomuto pridali, požadovala prijatie opatrení, ktoré by riešili ohrozenie nezávislosti súdnictva v krajine. Pripomeňme, že od roku 2015 vládne v Poľsku nacionalisticko-konzervatívna strana Právo a spravodlivosť, ktorá si za jeden zo svojich cieľov dala práve ako keby očistenie, podľa ich predstavy, očistenie súdnictva od starých štruktúr. Mm-hmm. Ako je na tom Poľsko, pán Šimečka? Komunikuje sa s Poľskom lepšie? O niečo lepšie, ale tam sa tá situácia v posledných mesiacoch tiež dramaticky zhoršila. No v čom? Opäť treba na začiatok povedať, lebo to je veľmi dôležité, že ani tá kritika maďarská, ani tá kritika Poľska nesmeruje voči Poľsku alebo poľskému miestu v Európskej únii. Uh-huh. Naozaj nikto nekritizuje poľskú vládu kvôli tomu, že je konzervatívna, no, alebo kvôli tomu, aký má názor na akúkoľvek európsku politiku. Tá kritika naozaj smeruje na snahu súčasnej poľskej vlády politicky ovládnuť súdnictvo. A to je obrovský problém, pretože v momente, keď nemáte nezávislých sudcov, tak totiž oni nie sú iba poľskí sudcovia, oni sú európski sudcovia, ano, pretože Európska únia je jednotný právny priestor, tak v tej chvíli je to pre jednotný trh a vôbec pre celé fungovanie Európskej únie obrovský problém. A to, čo poľská vláda robí napríklad v posledných mesiacoch, je naozaj, dalo by sa povedať, represie voči tým nezávislým sudcom, ktorí sa odvážili protestovať, uh-huh, a ktorí sa odvážili postaviť tým zmenám. A to sú desiatky sudcov, ktorí napríklad podali podnet na Európsky súdny dvor kvôli tomu, akým spôsobom bola vytvorená súdna rada v Poľsku. Oni sú teraz obeťami v podstate aj PR, čiernej PR kampanie, ktorú pomáha organizovať aj ministerstvo spravodlivosti, ktorí boli presunutí na nižšie pozície, do menších miest, sú naozaj denne terčom útokov a to je niečo, čo sa v členskej krajine Európskej únie nemôže diať. A koniec koncov videli sme minulý víkend, boli obrovské, relatívne veľké protesty, ano, kde sa zúčastnili sudcovia z celej Európy. Ano. V solidarite s poľskými sudcami. No a to už, aká tá situácia musí byť naozaj vážna, keď sudcovia idú protestovať, lebo to naozaj nie je veľmi bežný jav. A teraz navyše, a to je ten aktuálny moment, sa pripravuje zákon v Poľsku, ktorý teraz je v parlamente, podľa ktorého by sudcovia mohli byť postihovaní za to, že chcú buď podať podnet na Európsky súdny dvor v Luxemburgu, alebo sa snažia implementovať verdikt Európskeho súdneho dvora. Lebo Európsky súdny dvor v novembri vydal verdikt ohľadom celej tej súdnej reformy, a ten verdikt sa poľskej vláde nepáči. Ano. A tí sudcovia, ktorí ho začali aplikovať, sú zrazu majú problémy. A to už je vážna vec, pretože Európska únia funguje na tom princípe, že jednoducho európske právo platí pre všetkých a rozhodnutie Európskeho súdneho dvora sa musí rešpektovať. Inak to môžeme celé zabaliť. Čiže tam si myslím, že to ohrozenie je v
niečom, je si v tom zmysle skoro ešte horšie ako v Maďarsku, presne preto, lebo to je členský štát, ktorý sa odmieta uznať jednoducho legitimitu rozhodnutia Európskeho súdneho dvora. A preto napríklad predsedkynia Najvyššieho súdu poľského, teraz na odchode, povedala, že to môže viesť až k odchodu Poľska z Európskej únie. Małgorzata Gersdorf. Presne tak. To je jej meno. Benátska komisia, expertné teleso Rady Európy, práve tieto nové disciplinárne pravidlá pre sudcov, o ktorých ste doteraz hovorili a ktoré sú práve v Sejme, Sejm ovláda strana PiS, Senát už nie, ale aj v osobe Andreja Dudu majú spojencu, o ktorých sa teraz rokuje. Tak Benátska komisia hovorí, že práve toto môže poškodiť nezávislosť tamojšieho súdnictva poľského veľmi vážne. A teraz vám položím takúto otázku, pán Šimečka. PiS hovorí, že my považujeme justičný systém Poľska za skorumpovaný a prospechársky pozostatok komunistického štátu, bývalého režimu, a my svoju víziu hlbokej reštrukturalizácie súdnictva jednoducho si obhájime. Prečo vám tento ich argument nestačí, že naozaj sú tie štruktúry takýmto spôsobom skorumpované, staré, že sú tam ešte bývalí komunistickí sudcovia, ergo niečo, s čím, nezakrývajme si predtým oči, má dozajista problém aj Slovensko alebo iné postkomunistické krajiny. Prečo vám tento argument nestačí? Alebo je problém v tom procese, ako to robia? Samozrejme, ten argument je platný a je silný a podobný sme mali aj na Slovensku, presne v iných krajinách, že aj na Slovensku sme mali sudcov, ktorí ešte súdili dokonca aj politických disidentov alebo za komunizmu a ešte stále súdia. Veď ani na Slovensku není to súdnictvo po tom všetkom, čo tam Harabin napáchal v ideálnom stave. Hej. Čiže ja úplne rozumiem tomu poľskému argumentu, že potrebuje poľský súdny systém reformu. Ale predsa jedna vec je meniť veci, jedna vec je robiť reformu, zlepšovať ten súdny systém a druhá vec je to robiť spôsobom, ktorým ten systém úplne ovládnete. Tam ten kľúčový moment je to vytvorenie tej súdnej rady v Poľsku, ktorej napríklad na Slovensku máme súdnu radu, ktorá ale je zložená z rôznych zástupcov aj samozrejme samotných sudcov, ktorí si volia tých členov, potom nejakých členov volí parlament a je to vyvážené, lebo tá súdna rada je samosprávny orgán súdnictva. No v Poľsku zmenili zákon tak, že vlastne tú súdnu radu, ktorá má moc nad tým, ktorý sudca pôjde kam, ktorý sudca obsadí aké miesto, no tak tú súdnu radu volí iba parlament, to znamená iba politici, to znamená iba väčšina PIS. No. Že, a tých problémov je niekoľko, ale v zásade toto je ten kľúčový, že dnes je to vládna strana, vládna väčšina, ktorá de facto cez túto súdnu radu ovláda súdnictvo a nepohodlných sudcov jednoducho odsúva na okraj alebo ich chce vyštvať do systému. A to není reforma. Akoby tam predsa sú rôzne spôsoby, ako dospieť k lepšeniu a nemusí byť ten jediný ten, že vlastne nabúrate nezávislosť celého toho súdneho stavu. Inak pre fajnšmekrov odporúčam, že aby si na sociálnych sieťach, napríklad na Twitteri, dohľadali aj slovnú výmenu medzi Radoslavom Sikorským, bývalým ministrom zahraničných vecí za občiansku platformu, veľkým kritikom súčasnej poľskej vlády, teraz europoslancom, tak výmenu medzi ním, Radoslavom Sikorským a Beatou Szydło. Ja som tam sedel vedľa neho. Bývalou premiérkou, ako ste to vnímali? Ho v istej chvíli začala teda kričať, že ho bude žalovať a že klame a je, neviem čo. No lebo jej to pripísal všetko na zodpovednosť. Tak ona bola premiérka, keď ano. Na to príde, v tej prvej vláde PIS, takže nesie diel zodpovednosti. Podľa mňa je hrozne dôležité vo všetkých týchto diskusiách byť vecný a opierať sa o argumenty Benátskej komisie, opierať sa o objektívne analýzy toho, kde je problém, kde sa to odchyluje od princípov právneho štátu. A nie útočiť na Poľsko ako krajinu, alebo nie útočiť na to, že poľská vláda je konzervatívna, alebo neviem aká. Mne sa zdá, že Európska komisia sa toho drží. Že Európska komisia vo vzťahu k Poľsku je naozaj veľmi presná vo svojej kritike a Európsky súdny dvor je veľmi presný, zameriava sa na tie problematické pasáže tej súdnej reformy a to je komplikovaná záležitosť. A v niektorých bodoch, ktorá povedať, poľská vláda pred rokom ustúpila, niektorých zase neustúpila. Ja si myslím, že tam stále je cesta nejakého dialogu. A musíme sa o ňu pokúšať, ale naozaj v tejto chvíli mám pocit, že poľská vláda skôr tú situáciu vedome eskaluje, než že by sa snažila dohodnúť. Na druhú stranu, Poliaci sú náš významný spojenec. Veľa nás učia o prístupe k NATO, veľa nás učia o obrane pred Ruskom, pred Putinovým Ruskom. Poliakov ja sám mám veľmi rád. V minulosti, v posledné roky, 4, sme videli, že vedia do ulíc Varšavy, nielen Varšavy, aj ďalších veľkých poľských miest, výjsť 10 000 ľudí, že
Poliaci v porovnaní s Maďarskom tú kritiku ako keby si viacej brali k srdcu. Videli sme, že Duda niektoré veci aj vetoval a v niečom cúvli. Máte, toto je posledná otázka k Poľsku, máte, pán Šimečka, vy nádej, že s Poliakmi predsa len tá rozumná reč môže byť a že oni pozmenia tie svoje návrhy alebo že dajú si ako keby poradiť, lebo v minulosti to už viackrát urobili. Na rozdiel od Maďarska. Áno, a ten rozdiel je samozrejme presne, ako ste povedali, že v Maďarsku sa ten Orbánov režim konsoliduje a tvorí o mnoho dlhšie a už je o mnoho pevnejší a opozícia, média, občianska spoločnosť sú o mnoho slabšie. V Poľsku je to naopak. V Poľsku je aj opozícia, dnes napríklad ovláda Senát, síce iba o jeden hlas, ale ovláda. A aj tá konzervatívna vláda, alebo aj strana PIS, predsa len mám pocit, že nemá až taký ťah na centralizačný a dalo by sa povedať diktátorský, ako má premiér Orbán. Opäť ale musím zdôrazniť to, že z pohľadu Slovenska my musíme byť pochopiteľne kritizovať veci, ktoré sú proti aj našim hodnotám a proti hodnotám Európskej únie, ale to vôbec neznamená nejaký nepriateľský alebo konfrontačný vzťah s Poľskom ani s Maďarskom. Ja všade hovorím, aj to hovorím aj kolegom poľským a maďarským, aj z vládnych strán, že pre mňa sú Poliaci a Maďari a Češi tí najbližší, ktorých ako Slováci máme. A ja to aj cítim, sú našimi v tomto zmysle bratskými a susedskými národmi, bez ohľadu na to, kto tam bude vládnuť. Veď aj Orbán raz odíde zo scény a myslím si, že v Poľsku k tej zmene môže dojsť aj relatívne skoro. Z Poľska máme mnoho záujmov blízkych, aj už nehovoriac o kultúre, všetkom tom. Čiže to treba samozrejme rozlišovať a ja si myslím, že v tom Poľsku skôr či neskôr, aj kvôli tomu, že Varšava je relatívne silné mesto s opozičným primátorom aj niektoré iné mesta, že tam je tá situácia, si myslím, oveľa, dalo by sa povedať, nádejnejšia alebo v zmysle náchylnejšia nejaké postupnej zmeny, než v tom Maďarsku. Poliakov o niekoľko mesiacov čakajú prezidentské voľby. Nie je vylúčené, že by sa mohol prezidentom stať nejaký opozičný kandidát a potom by Právo a spravodlivosť prišlo aj o túto oporu v prezidentskom paláci. Presne tak. A to je podľa mňa ten základný rozdiel, že aj v tých parlamentných voľbách v Poľsku, ktoré prebehli v októbri, bolo celkom možné, že zvíťazí opozícia. Ona možno aj na počet hlasov aj mala viac. Čo už v Maďarsku, keď sú parlamentné voľby, už je človek si není istý, či vôbec môže opozícia zvíťaziť. Zlikvidovaná. Do tretice, prosím, poďme do Česka. Pretože na programe tohto týždňového plenárneho zasadnutia Európskeho parlamentu v Štrasburgu bolo aj obnovenie trestného stíhania českého premiéra Andreja Babiša. Ešte z decembra obnovil to český štátny zástupca. No ale europoslanci sa nezhodli okrem iného na tom, či je Babišova kauza vnútornou záležitosťou Česka, alebo by sa mala riešiť na európskej úrovni. Bavíme sa o Andrejovi Babišovi, šéfovi hnutia ANO. ANO patrí v Európskom parlamente do skupiny, ak sa nemýlim, Renew Europe, obnovme Európu, nástupca ALDE, čiže k vám. Tam, kde ste aj vy, pán Šimečka. No a tak sa pýtam, že ako? Ako to je? Vnútorná záležitosť Česka, alebo to patrí do diskusie a musíte to jednoducho riešiť? Alebo to tak inak citlivejšie vnímate? Ja to vnímam presne, ako keď sme sa bavili o Malte, Poľsku, Maďarsku. Ja to vnímam tak, že špeciálne, keď ide o možné podozrenia z konfliktu záujmov alebo zo zneužitia európskych peniazí, tak samozrejme sa o tom musí diskutovať na európskej úrovni. A Európsky parlament je tým telesom, ktoré má strážiť európske peniaze, európsky rozpočet. Je to priamo jeho kompetencia. Tak si myslím, že je úplne v poriadku, keď sa o tom diskutuje v pléne Európskeho parlamentu, bude o tom rezolúcia. A ja, akokoľvek sú to moji kolegovia, europoslanci za hnutie ANO a vychádzam s nimi veľmi dobre, robia dobrú robotu, ale treba povedať, že osoba Andreja Babiša je problematická aj z môjho pohľadu. Jednak, čo sa týka konfliktu záujmov, Agrofertu, respektíve spôsob, akým on možno ešte stále napriek teda tomu zvereneckému fondu ovláda Agrofert, ano, ktorý poberá dosť veľa európskych peňazí, či už z poľnohospodárskych dotácií alebo z kohesného fondu. Má na to stále vplyv. A má na to vplyv ako premiér, takže tam je sa o čom rozprávať. Druhá vec je potom tá celá sága okolo tzv. Čapího hnízda, čo je podozrenie z dotačného podvodu. Áno. A ja teda nie som právnik ani účtovník, neviem to úplne posúdiť. Politicky sa mi zdá, že to je podvod, ale opäť to musia rozhodnúť české orgány a to vyšetrovanie pokračuje. To, čo chcem povedať ale je, že samozrejme osoba Andreja Babiša je problém, ale v Čechách tá situácia není a ten problém nemá natoľko systémový charakter ako v Poľsku, v Maďarsku a dokonca ani na Malte. Je veľmi individualizovaný na toho. Je individualizovaný v osobe
Andrej človeka, ktorý má obrovskú politickú moc ako premiér, predseda najsilnejšej strany, má mediálnu moc, pretože jeho imperium vlastní niekoľko médií a zároveň má veľkú ekonomickú moc ako jeden z najbohatších ľudí v Čechách. A to je problém už z definície. Na druhej strane český právny štát, české súdy, česká polícia, české médiá nevykazujú ani zďaleka také ohrozenie ako v Poľsku alebo v Maďarsku. Česko má vynikajúcu verejnoprávnu televíziu, ktorá je slobodná. Česko má nezávislé fungujúce súdy. Čiže to je akoby charakterom trochu iný problém než Poľsko a Maďarsko, ale podľa mňa je dobré, že sa o ňom diskutuje na európskej úrovni. Ja iba pripomeniem pre našich divákov a poslucháčov, že v Česku je obnovené trestné stíhanie českého premiéra Andreja Babiša práve v kauze farmy Čapí hnízdo, ale zároveň Európska komisia požaduje, aby Česká republika vrátila milióny eur, ktoré boli vyplatené v rámci agrodotácií, to len pre také upresnenie. No a Dita Charanzová, podpredsedníčka EP a práve za hnutie ANO, hovorí, že sa Európarlament nechal vtiahnuť do vnútorného českého boja. Kde je tá hranica? Kedy to už je vtiahnutie do toho boja a kedy to je naozaj iba riešenie toho, či jednoducho peniaze, naše spoločné, európske, nekončia vo vrecku iba jedného oligarchu, pretože Andrej Babiš oligarcha je. Nie je to varí o tom, že Európsky parlament nerozhoduje o tom, či je vinný alebo nevinný. On iba rozhoduje o tom, či tam bol konflikt záujmov a teda komu tie peniaze skutočne dať? Ani o tom dokonca nerozhoduje Európsky parlament, či ten konflikt záujmov bol. Európsky parlament je politický orgán. Európsky parlament o tom diskutuje. Áno. O tom v konečnom dôsledku rozhoduje či už audit Európskej komisie, alebo keby prišlo k nejakému odvolaniu, tak Európsky súdny dvor alebo dvor auditorov. Európsky parlament, ale tým, že je politické teleso, tak podľa mňa je úplne správne, že o tom diskutuje. Samozrejme, nemôže o tom rozhodnúť. O tom by mali rozhodnúť predovšetkým české orgány a v nejakej ďalšej fáze európske orgány. A ja v tomto samozrejme je tam istá časť toho je politická hra. To, že sa to dostalo na program Európskeho parlamentu je, keď sme sa rozprávali o tej Malte, Orbánovi, tak je to do istej miery, to chápem, že to je aj pomsta zo strany niektorých iných politických frakcií, ktoré vidia, že o ich problémových členoch sa hovorí. Hovorí sa Orbánovi, ktorý je z EPP. A sa to stále pretriasa. Bola aj Malta na programe, ktorá je zasa SND. Takže je tu taký pokus, akoby ukážeme aj tej vašej politickej frakcii, že tiež není všetko úplne v poriadku. Druhá vec je, že podľa mňa tieto otázky, a špeciálne otázky potenciálneho zneužitia európskych peňazí, by jednoducho mali europoslanci o nich diskutovať a ich prejednávať. A záverečná otázka je takáto, že opäť ste sa po niekoľkých dňoch vrátili na Slovensko zo Štrasburgu, z pôdy Európskeho parlamentu. Slovensko je niekoľko týždňov pred dôležitými parlamentnými voľbami. A my sme tu dnes diskutovali niekoľko desiatok minút o Maďarsku, o Poľsku, o Česku a o tamojších problémoch. Ale mňa zaujíma, či vaši kolegovia zo zahraničia, europoslanci, sa pýtajú na Slovensko. Pýtajú sa, ako to je tu u nás. Práve pokračuje súd s vrahmi Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Máme veľké podozrenia, veľké odhalenia sú z oblasti súdnictva. Aby to nevyznelo tak, že my sme tu stále nejakým ostrovčekom krásnej liberálno-demokratickej slobody, u nás sa takéto špinavosti nedejú. Skôr by som povedal, že dejú sa aj u nás, akurát my nečelíme aktivovaniu článku 7 a nečelíme ani procesom, ktoré sú spustené voči dlhotrvajúcejším problémom v Maďarsku, prípadne v Poľsku, alebo konfliktu záujmov s Babišom. Takže Európsky parlament sa ako pozerá na Slovensko? A ja dostávam mnohé otázky, a to je pravda. Dostávam mnohé otázky o tom, čo sa na Slovensku deje. Ten proces s Marianom Kočnerom a ostatnými obvinenými z vraždy je ostro sledovaný medzinárodnými médiami. Teraz aj zatknutie Dobroslava Trnku bolo tiež niečo, čo zachytila celá Európa. Aj dostávam na to otázky a ja odpovedám spôsobom, že samozrejme, že máme problémy a obrovské problémy, veď kvôli tomu sa tu všetci pokúšame o zmenu. Teraz myslím všetci, vrátane mňa ako podpredsedu Progresívneho Slovenska, celá demokratická opozícia sa pokúša o zmenu presne preto, lebo vidíme, že to prepojenie politiky, prokuratúry, oligarchov, mafie je hĺbšie, než si ktokoľvek mohol predstaviť a že je ten štát naozaj unesený a prerastený týmito štruktúrami. A to je aj v európskom kontexte veľký problém. A naozaj by sme sa, keby dnes existoval napríklad ten objektívny mechanizmus hodnotenia právneho štátu všetkých členských štátov, tak by sme nedopadli veľmi dobre. No veď. Druhá vec je, a toto je, a túto treba uznať, že aj pod tlakom verejnosti tých protestov, ktoré boli minulý rok, tak sa veci hýbu na Slovensku. A to je rozdiel napríklad v situácii na Malte, že no, minimálne máme ten súd,
Trnka je vzatý do väzby. Odstúpil premiér Fico, odstúpil Kaliňák. Vidieť, že pod tlakom verejnosti sa minimálne tie slovenské orgány právneho štátu a prokuratúra a polícia neboja konať. V tomto zmysle je to Slovensko, že toto je pozitívna správa aj pre, a takto to vnímajú aj zvyšok Európy, že áno, že stala sa hrozná vec, vyšli na svetlo sveta hrozné veci o povahe nášho štátu a fungovania práva, ale je tam aspoň nejaká pozitívna trajektória minimálne zo strany tých policajtov a prokurátorov a hlavne je veľká nádej celej aj mojich kolegov, aj kolegov v Európskom parlamente, komisii, že tie voľby, ktoré teraz vo februári budeme mať, že prinesú zmenu a že sa ukáže, že hoci Prieskumy, viete, ale ak si pozreli napríklad včerajšie, predvčerajšie prieskumy, tí vaši kolegovia, tak museli sa minimálne so zdvihnutým obočím pýtať, že vy máte fašistov druhých. Samozrejme, to je... A vládu umazanú, vládnu stranu, čelnú vládnu stranu umazanú všetkými týmito podozreniami. Áno, to je prvú. A teraz v tých zostávajúcich týždňoch treba naozaj vynaložiť, a ja sa budem aktívne zapájať do kampane a samozrejme my v rámci koalície PS spolu sme všetko preto, aby sme mobilizovali ľudí a poukazovali je práve na tú hrozbu toho, že fašisti budú mať silný výsledok, prípadne, že by dokonca mohli byť súčasťou nejakej vlády alebo nejakej koalície. To by bola obrovská aj medzinárodno, zahranično-politicky, to by bola podľa mňa veľká, by som povedal, tragédia politická pre Slovensko. Ja stále verím a som presvedčený o tom, že to bude vláda zmeny a že tá demokratická opozícia bude mať väčšinu a ukáže, že aj v strednej Európe, obkolesenej Polskom, Maďarskom, Orbánom, že bude vláda, ktorá bude smerovať európsky, ktorá bude moderná, ktorá bude napríklad aj zelená. A toto je tá nádej, ktorú si so Slovenskom spájajú a koniec koncov, ktorú Zuzana Čaputová dnes predstavuje tiež. O tom, ako sa Európsky parlament, priamo volený, náš orgán Európskej únie, pozerá na situáciu vo Vyšehradskej štvorke vrátane Slovenska, sme sa dnes v Globuse rozprávali s europoslancom a podpredsedom Progresívneho Slovenska Michalom Šimečkom. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste tu boli. No a na vás, milí diváci a poslucháči, sa budem tešiť opäť o týždeň pri ďalšom vydaní pravidelnej diskusnej relácie Globus. Dovtedy, dovidenia.